Takže zdravím vás všetkých, s vami Adam a ja vás dneska vítam u Brookhaven Roleplay. Nie roleplay, teda, pardon. No, ja si tu iba tak jazdím, užívam. Ináč, nechápem, čo tu ľudia lietajú, neviem, čo tam nezbláznili. Ja chcem dneska niečo ukradnúť. Čo by som tak ukradol? To ma nezaujíma toto. Počkaj. Zoberiem si telefón a proste... Počkaj. Ja sa pozriem na letisko, možno, že tam bude jet? Či helikoptera. Skúsim sa tam pozrieť teda. Potrebujeme SWAT jednotku pre istotu na ochranu jetu. Nikto ho nemôže ukradnúť. Rozumeno? To je teraz môj čas ukradnúť ten jet. Teraz nastrelím. Sakra, nastrelím mi to moc ďaleko. Budem musieť použiť kreativitu. King zelených si ide ukradnúť jet. No, poďme na to. Okay. Do prčic, minuli sa mi náboje. Palte! Rýchlo, musím ho zabiť! Sakra, ode do prčic, mne ten tank vypadol, musím si získať nejaké iné auto. Poďme si kúpiť nejaké auto, rýchlo! Toto si myslím, že bude obrovská šupa. Poďte na mňa. Ten vlak vybuchol. Musím ísť do reálneho obchodu. Rýchlo, musím tam dojsť. No tak, bože, nemusíte sa mi smiať, že som teraz v prezidentskom oblečení, ale tak musím ten jet nejako získať. Každopádne dojdem tam s limuzínou a budú si myslieť, že som prezident. Podľa mňa, pozriem sa, koľko je hodín na tablete. Pardon, toto bola iba chybička natáčania. Koľko je hodín? Sakra, musím tam rýchlo dojsť. Neviem, čo to je. Jet vlastne za chvíľu príde. Dobre, musím ho ukradnúť. A potom konečne budem mať jet. Sakra, Aha, ľudia. Pozrite, je tu jet? No, konečne. Poďme na to. Vylietáme z letiska. Padáme preč. Máme jet? Máme ho. Poďme, ľudia. Jo! Máme konečne jet. O môj bože. To sa strašne ťažko ovládá. Sakra. Bože, čo to je? Jak to seká? O môj bože. Tam mesiac. What the hell? Juchu, máme jet. Zvládli sme to. Prosky, nejaké bohaté štvrte. Tam sú nejakí dva typci. Pozor! Do prčic, skoro som narazil. Kámo, to sú samé bohaté štvrte. Ja by som tiež chcel v nej bývať. Sakreš. Bože. Ja mám ináč jeden plán. Ja si ukradnem jednu tú jachtu, ja ju okradnem a potom si ju privlastním. Každopádne musím ísť do Iron Store. To neviem kde. Či to viem kde. Tuto to je. Dobrý. Čo si chcete kúpiť? Som si poprosil tú kovú pištol, čo máte. To bude $1000, prosím vás. Čože tak veľa, tak tu máte. Páči sa tu, toto máte. Ďakujem, dovidenia. OK, ľudia. Máme to nachystané. Musíme tam už len trhnúť. Na tú jachtu. Dobre. Poďme sa
pozrieť tam. Tak to je prázdno. Brosky, tak si ho môžem privlastniť. Zbytočne som utratil $1000. To OK. Poďme na to, ideme si chillovať. Čič! Do prčic! Sakra, pozrite sa na to. Všetko tu horí. Tá, jak to bola pasca. Sakra, musím rýchlo vypadnúť. Rýchlo, sakra, popálil som si ruku. Rýchlo. Sakra. Poďme. Rýchlo do auta. Toto už nebudem robiť. Dobre, poďme. Sakra. Musím si ukradnúť nejaký barák. Našiel som sem teraz autom. A to je nejaký opustený barák. Viete to? Toto zase. Vypadne okamžite. Chudák, ja som majiteľ toho domu. Tak mi daj kľúče. Daj mi kľúče. Neroztrel si ten zámok. Ako mne tam bývaj. Daj mi pokoj, prosím ťa. Dobrá. To je divné. Sakra, čo po mne chce? Ty čušák. Bože. Toto som musel dať do servisu, keďže sa mi fakt rozbilo, že mám ten barák a idem asi plávať. To je asi najlepšia vec. Juhu! Do tejto mojej obľúbenej skrytej miestnosti. Mám luxusnú vilu. Mám plán. Musím tento plán urobiť, aby mi vyšiel. Samozrejme budem musieť ísť pešo. Verte mi. Bude sa vám to ľúbiť. Rozhodne som nikomu nekradol auto. Rozhodne. Ja som nevinný. Ja som vôbec nekradol nejakému bezďákovi auto. Ne, to by som si nikdy nedovolil. Vôbec toto auto není kradené. OK, ideme do banky. Čo tu je nejaký šalenec, ty vole? Čo robí? Moje očíska. Musím rýchlo okradnúť tú banku. Poďme! To je prepadnutie! Okamžite mi naválte mi všetky vôbec som niekoho nezabil. Dobre, musím si zobrať bombu. Počkaj. 3, 2, 1, BOOM! Au, to bolelo. Máme to. Mám bombu. Dobrá, to je mi na nič. Mám prachy. Let's go. Mám prachy. Ten človek toto auto kúpil z tému? Očividne budem musieť dojsť pešo. Pane Bože. Došiel som ledva domov. Mám prachy. Tak. Mám všetko. Juhu! Kámo, toto je pecka na tejto motorke. Fakt, pozrite, ako mám rýchlosť ľudia. Bang. Ideme. Z tej minulej časti, čo som kradol, tak som si nechal tie veci, ale tú kartu som sa rozhodol, že vrátim banke. Počkajte, dajte mi chvíľu. Všetko mi zobrali sekuriťáci bez toho, aby mi vrátili moju zbraň, čo som si kúpil. No nič, ja by som chcel si dať niečo v tejto reštaurácii. Alebo ne, počkaj. Nemajú tu taký, že skatepark, no vlastne aj skatepark to majú pri škole, ale také, že pre motorkárov, sakra. Také to nemajú. Pozriem sa na barák číslo 20, lebo ja som tam počul som, že tam boli novinári, tak ja sa tam idem pozrieť. No, to je nebezpečné tam ísť, radšej pôjdem. Radšej to obídem.
Kam tam fakt radšej nepôjdem, lebo bojím sa trochu, že budem riskovať moc. Každopádne pôjdem tam asi za chvíľku po tajomky, keď odídu tí novinári. Počkej. Idem si zatím zahrať na tých automatoch arcade. Poznáte to. OK, ideme na to. Platenú tiket mám, čiže ideme na to. Let's go! Sakra, to je ťažké. Dobre, poď. Poď! Tak. Hoď. 26 je môj rekord. Idem na tú motorku. Poď, blondy! Jo, som prvý! What the hell? Každopádne, poďme na motorku. Som zvedavý, či už sú preč. Počúvajte, ja budem dneska riskovať jak blázon. Čakaj, musím zaparkovať, tak. Zoberiem túto Bibliu. Nenávidím tento zvuk. Presne preto to nejsem rád sám. Ja tam fakt nechcem ísť. Každý vie, že nemám rád hororovky. Okay. Prečo ten pavúk je tak červený? Cítim sa byť sledovaný chat. Toto som to nedal ja. Prečo som zomrel? Sakra, ľudia. Mňa niečo zabilo? Čo tam bolo? Toto je creepy as hell. Tu Bibliu tam vrátim. Choď preč odo mňa. Démonická Biblia. A ja preč. Tak tam fakt akože nebudem. Ja som to ani nezabral. To mi je jedno. Musím vypadnúť preč. Viete čo? Idem do kostola. Zavretie sakryš. Čo budem robiť? Kúpim si nové auto Lambo trebárs. Ak vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, aby ste nevymeškali žiadne nové videá a urobím part 2 až zajtra.